vyjadriť, že aj my interpreti na pódiu, aj tí, čo nás počúvali v publiku, bolo tam vlastne, hrali sme to v Klariskách, bolo plné publikum, že vlastne ona skončí husľovým sólom s klavírom. A tá záverečná skladba je vlastne naozaj takým, ako keby sme sa ocitli na prahu neba. Viete čo? Nech to povedia tí, ktorí to už vyskúšali. Som Katarína Mikulášiková, riaditeľka hotela Zochova chata. Reklamu vo Vlne sme si vybrali, pretože presne oslovuje našu cieľovú skupinu. Ľudí, ktorí milujú oddych, zábavu a kvalitné zážitky. Vďaka reklame máme viac rezervácií a zvýšila sa aj návštevnosť našej web stránky. Spolupráca s vami vždy bola a bude to najlepšou voľbou. Úspech hovorí sám za seba. Takže vaša ďalšia kampaň v Rádiu Vlna? Tá musí byť z Rádio Group. www.radiogroup.sk. Bolo 11 hodín. Aktuálne informácie Rádia Vlna. V tomto školskom roku bude možné maturovať aj elektronicky. Poľskí horolezci uviazli včera po zotmení v oblasti Štrbského Solíska. Zasahovať museli aj leteckí záchranári. Dnes bude slnečno, oteplí sa do 30 stupňov. Pekný deň z Rádia Vlna želá Kristina Laceková. Slovensko je plne pripravené na elektronické testovanie maturity v tomto školskom roku. Na jar si budú môcť žiaci zvoliť, či budú chcieť byť testovaní elektronicky alebo písomne. V budúcom roku tak nebude elektronická maturita povinná. Týkať sa to zatiaľ bude len externej časti Slovenska.